Lekcia stolovania. Jaká dobrá kapča. Takúto som nikdy nemala, to si ju fakt môžem nehať. Lebo už môžete, nemáme toľko času. Vy čo si taký? Upokojíme sa. Sadnite si a začneme. Nie. Kapelka na stôl nepatrí. Alebo si ju dáme na kolená, alebo na stoličku za seba. Nemôžem dostať poldecačík. Mne by to hneď išlo lepšejšie. Potom začneme polievkou. No, však jak povíš, segra. Nás neporazí. Prečo? Lebo jednoducho máš byť ticho a len sa usmiať. Tak pustíme sa do toho. Toto už nikdy nerobte. Jaj, ako keby som sa nevedela nažrať. A bez komentárov, dobre? Alebo si ho povedzte iba v duchu. Jaj, jaký dobrý nápad, dík, segra. Výborne. Takže, lakte dole zo stola, vystrieme sa a nesrkame. Takto? Výborne. Však som není až taká blbá. Hurá, polievku chápeme, môžeme ísť na hlavné jedlo. A nemôžem to dojesť! Preto tu nie sme! Ha! A toto keby si očul, tak sa teraz červenáš jak rak. Šéfka, môžem na chvíľu. Tento zázrak nikdy nebude. Aj keby sme ju chceli naučiť iba základy, budeme tu rok. Čo navrhujete? Naučíme ju jednu frázu. Inak bude mlčať. Nebude nič jesť, nebude nič piť, bude sa len usmievať. Ale to nevydrží. Dáme jej tisícku. Za tisícku bude celú noc čúšať ako solný stĺp. Ja by som to ešte raz skúsila. Beriem späť. Líza! Nôž do úst nepatrí.